Bez vrtania sa nezaobídem. Červotoč. Alebo provokátor, len tak vrta do všetkého. Aj mrkva je emócia. Vy priamo teda pracujete s nejakou zeleninou? Teraz ľutujem, že si ťa vybrala. Je to herečka? Je to herečka. Keby som ju teraz videl, tak hneď viem, kto to je. Presne. Čo takto spev? Ó, spev, áno. A hovorí rusínsky? Áno. Fakt? Vraj áno. Tak nech niečo povie. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.